Martin buli ofinka, moc mu chutí pipinka. Je nám ako rodina, šíri sa mu plešina. Žije si jak veľvyslanec, každý hejter stroskotanec. Za 60 eur turecký barber, pupek masný jak salamander. Pornohotel Adam a Eva, celý týždeň myslel na bukvicu keva. Pristával aj s potleskom, rozlúčil sa s Tureckom. Videl obchod, vstúpil tam, našťastie tam nebol sám. Okamžite začal vyjednávať, Turek chcel hneď ojebávať. Za 70 boty vykšeftoval, za rohom ich Turek za 20 ľuďom venoval. Biznismen roku nebudeme si klamať, zabezpečený, že sa nemusí o nič starať. Zaspí vážne takmer všade, pár chlopkov mu ubudlo na brade. Hlava sa mu ledva zmestila do člna, vaňu nakoniec naplnili takmer doplna. Striedením to nedomysleli, nevadí, ale aspoň chvíľku trpeli. Dubnickí lovci perál sa potopili, ale bohatého predtým vyfotili. Fotil to ale človek s Parkinsonom, možno by ho trebalo doplniť aj chromozómom. Pri jedení v Turecku jebel zúbky o desku. Na stoličkách mali kolieska, Mongol si čelo o stôl plieska. Mali by z teba radosť slovenskí cestári, keďže dokážeš upiecť kocku asfaltu, keď sa koláč nepodarí. Viem, o čom rozprávam, veď som ťa viezol, keď si to sliepkam rozdával. Srazila te gravitace. Keď si strieľal na zajace. Tá piča na šorte čupí. Ja som tupý. Mladosť ešte nekončí, tak sa nestrachuj. Samo, ale ty už si starý chuj. Keď chceš v niečom prehrať, tak dobehnem. Pani, choďte mi do ryti najbať tú včelu rýchlo. Nech sa preberem. Niekedy nemám pocit, že má niečo v makovici. Cítim sa k zborodnici! Na profi hranie vždy čakáte. Normálne tá kurva má chrbát na chrbáte. Teda, Trieskač je to húževnatý. ty jedovatý, jaj! Na Blackjacku mu takmer všetko vyšlo. Kde to auto išlo? Prišiel na spôsob, ako uísť šelmám. Dobre, mám plán! Nie, nemám! Rýchle ruky a pomalá myseľ, je problém aj spraviť šniceľ. Rozprávanie je niekedy náročné. Vysoko Rezeňa Malzenový menom, no, vieš čo, kokocom. Je on také vemeno čiastočné. Jeho silná stránka je vraj salto. Ojebal to. Nikdy nenecháva nič na náhodu. Isto by som si oblízal jahodu. Rozhodol sa s psíkom venovať pohybu. Malibu! Išiel vybrať peniažky z automatu, pri vložení karty došlo k skratu. Po mesiaci karta v riti stihol kúpiť len 3 byty. Rest v hrách čistý vagoš. Takže ho podržím a príde ho kámoš! Keď videl, že Martin mu už zaspával. Vydávaj zvuk jak guma, tak by stačí, aby iba rozprával. Je nádherné, aké má s dôchodcami puto. Ťahaj do piče, dedo, lebo ti podpalím auto! Chodia mu do nej ty aj v pesos. Strkos, brkos, do pusos. Subom olizuje vence, keď kvitne púpava. Len tak jemne. Zľava doprava. Restiak príde so Cybertruckom, Martin sa hraje furt s vtákom. Od dárce máme veľa produktov, presnejšie 100 ogurtov. Toto je pre teba pieseň známa. To je nám 30, sme v píči, život za náma. Ak sa pýtate, čo robí, keď nevysiela, kričí po susedách. Ty kurva biela. Maťko sa peniažkou ľaká, keď vystúpi z auta, každá si pred neho kľaká. Do bazéna prudkým skokom, salto spravil trošku bokom. Voda jemne ľadová, je on hora svalová. Po nesmiernej akcii Felicia Škoda vyšla z miska perla. Topí sa voda. Feldu naštartujete aj rozstrieľanú, v nej vás cajti nedostanú. Minule si myslel, že upíra sa zbaví cesnakom, nakoniec prišiel na spôsob. Zajeb papagája šrobovákom. Jardo sa pritriedený zľakol lienky, bolo si oblieka plienky. V lietadle na záchodíku tiekla mu šťanka z pipíku. Zahodil tam papierik, to, že ho vybral rukou, nevie takmer nik. Minule mu stál pred domom. Análny vlúpač! Vytiahol na neho svoj kutáč. Ukazuje nám, ako vymyslel oheň, vraj sa nedostaneme na jeho úroveň. Ak chceš vedieť, aká je do pipinky cestička, bez toho, aby utrpela tvoja firemná kartička. Pozorne počúvaj rady milionára Mišička. Jediná tvoja možnosť akože mať sex s človekom iného pohlavia je kukla, zbraň a tmavá ulička. Chce si postaviť prístrešok z dreva, je to nemožné, aby mu to nedokrútilo ako čreva. Minule sa pýtal uja, ktorý mal nákladák, otázku. Že nie, jak si šiel oblízať kaďák, čo? Minulý týždeň šiel loviť pred základku prezlečený za kovboja. Nehnevaj sa, potrebujem ťa, aj tvoju kamošku potrebujem. A ty zavolaj spolužiačku. Kde je spolužiačka tvoja? Dubničania majú aj svoju vlastnú reč. Ty kokot! Kameň, nožnice, papier, myslíš?
keď vidíš, že má Martin meč, tak choď preč. Hlavička na dvere, vyhneš sa nevere. Dnes máš vraj tie meniny, naďalej rob koniny. Ste Nauč šéfovci. deti sloviny, nepozeraj noviny. Pôjdeš trhať buriny, veď si junák z dediny. Ty vieš, ty sa nedá skapať v tomto svete. Už neskapem. To čo je? Ty kokot! Ja to môžem, bre. She's nothing like a girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood whore. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. The way that booty moving, I can't take. Let's go, let's be I had to stop what I'm doing so I can pull her close. I'm trying to find the words to describe this girl without being. A jak mám bojovať?